Pamätám sa, že keď som bol ešte malý, tak sa rozprávala taká úsmevná príhoda, alebo možno, že to bol žart, a možno, že sa to skutočne stalo, to ja už neviem. Rozprávalo sa, že jeden závod v tom bývalom Sovietskom zväze kúpil od Američanov nejakú novú technológiu, nejaké stroje na výrobu čohosi. A tak niekoľko zamestnancov tohto ruského závodu muselo ísť do Spojených štátov, aby sa naučili, ako pracovať s týmito strojmi, ako využívať tú technológiu. A tak komunisti vybrali osvedčených ľudí, pevných komunistov, aby ich tí imperialisti, kapitalisti náhodou nezlomili. A keď prišli do toho amerického závodu, tam videli veľké parkovisko, na tom parkovisku strašne veľa aut, tak sa pýtali tí ruskí komunisti, že to komu patria všetky tie autá. Tak im ten ich sprievodca im hovorí, to sú robotníci, ktorí tu pracujú v tomto závode. Oni prišli na svoju šichtu a ja potom odídu späť. A tí Rusi sa tak na seba pozreli a sa zasmiali. Jeden druhému ani komentovali to. Potom na ich počesť tam pripravili nejakú party, tak ich zobrali do domu jedného z tých spolupracovníkov a tam bola grilovačka, grilovali a tí ruskí robotníci sa pýtali, a to kto býva v všetkých týchto domoch? A im odpovedali, to je zvyčajne, vlastne všetci týchto, čo tu bývajú, pracujú v tých závodoch, vlastne, kde ste vy prišli. A tí Rusi znovu sa len tak pozreli a zasmiali sa. Potom zazvonil telefón, tak domáci išiel s tým telefón a vybavil hovor. A tí Rusi sa pýtali, akože to chcete nám povedať, že v tom každom dome je aj telefón? Že to je automatické, to patrí k výbave. A znovu sa tí Rusi pozreli na druhého, sa usmiali a nepovedali nič. A keď sa vrátili domov, tak hovorili toto. No už snažili sa. Chceli nám povedať, že každý robotník má svoje vlastné auto. Chceli nám povedať, že každý robotník má svoj vlastný dom. Chceli nám povedať, že každý robotník má aj telefón, vlastnú linku. Ale my sme vedeli, že to je iba tá kapitalistická propaganda. My sme sa nachytať nedali. Niečo na tom príbehu bude, aj keď možno, že nie je pravda, možno, že to bol žart. Predsa len v tom príbehu sa odráža to myslenie toho komunistického bloku vtedajších tých 60. 70. rokov, kedy jednoducho mnohí, a celkom úprimne, jednoducho neverili, že na západe môže byť lepší svet v tom zmysle, to je lepšej životnej úrovne. Všetko sa pokladalo iba za takú propagandu. Keď Ježiš Kristus začína svoju reč na hore a začína rozprávať blahoslavenstva, keď začína hovoriť, kto je blahoslavený, že tak super šťastný, tak nám predstavuje život v tom inom svete. Predstavuje nám život a krásu života v tom Božom kráľovstve.
A my, keď načúvame týmto slovám, tak neraz reagujeme ako tí ruskí robotníci na tej návšteve v Spojených štátoch. Že to prijímame akúsi za propagandu. Za niečo, čomu skutočne len ťažko je uveriť. A preto, preto po vypočutí týchto slov nenastáva v nás tá túžba nastúpiť alebo vstúpiť do tohto Kristovho kráľovstva uskutočňovaním týchto slov. Keby tí ruskí robotníci prijali ako pravdu to, čo sa im ponúkalo ako zvestovalo skrze tie prejavené formy života, keby to vnútorne prijali, tak by sa do Ruska naspäť už ani nevrátili. Rozhodli by sa zostať. Pretože by siahli po tom, čo je lepšie a dokonalejšie. Nebuďme nemúdri pri zvestovaní Božích slov. To, čo nám Kristus ponúka, to je ten pravý život. To, čo nám Kristus ponúka, to je tá skutočné kráľovstvo, kde by sa mali žiť. Ak sa nám to zdá príliš neuveriteľné, že príliš náročné, príliš vzdialené, tak to znamená to, že sme príliš zakorenení v tomto svete. Že sme ešte ďaleko od toho rozhodujúceho kroku, ktorým je vstup a žitie už tu v tom Božom kráľovstve.